Květka, ty patříš do města. Velkého. Konečně prichádza do vysnívanej Prahy. Pane, to kto šoferuje to auto? Autopilot. To by som okamžite zakázal. Už jsem na sebe zavolal policii. A stretáva sa s realitou. Beží ste Rom. Romové som naši. Zatiaľ čo Števo. Máš tu zodpovednosť. Nemôžeš sa nechať rozhodiť žiaľivosťou. Malo to byť oddelené. Ale nie je. Sa nedokáže sústrediť na nič iné. Je elementárna slušnosť, že chlop sa pokusí o dačo, keď spíš žil ženu v jednej posteli, chápeš? Najprv to je len také šumenie lístia, hej. Ale potým, šéf tebe zobudí ten tvoj vnútorný vlk. Úspešný seriál Jana Hřebejka. Dotkneš mi a držím si vtáka. Iveta 2, Kráska Strebišova. V nedeľu o 20:40 na Jojke.